dobré ráno prajem všetkým vodným živočíchom. Dobré ráno vám, rybky, dobré ráno, rak Franky, dobré ráno aj tebe, chobotnica Dajla. A dobré ránko prajem, Mark. Dobré ráno, medúza Šejla. Zdravím. Dobré aj tebe, Mark. Dnes máme krásny slnečný podmorský deň, však? Áno. Dnes to bude opäť krásny, zaujímavý, dobrodružný, exkluzívny, nudný deň. Zás iba takto nehybne stať na tomto piesku. Áno, to je moja náplň dňa. Je to ako vo väzení. Som síce super rýchle, parádne auto, teda som špičkový veterán. Ale na čo by mi to bolo? Na čo by mi to bolo, keď nemám ani kolesá? Iba tu celý deň sedím, alebo ležím, alebo sedím, alebo ležím. A stále dokola. Ktože to tu narieka? A ty si kto? Ja? Ja som veľryba Lily a môžem ťa zobrať na skvelú jazdu. Čo povieš? Akože vážne? Vážne by som konečne vypadol z tohto nudného piesku a všetky riasy by zo mňa opadali, tie hnusné slizké rastliny, mám ich už až po krk. Čože? Čo si to povedal? My sme slizké. Tak to si ešte nemal ani v ruke sliz. My vari nie sme slizké, sme len tak trochu hebučké a príjemné na dotyk. No dobre, to už bolo hundrenia. Ideš? Povedala veľryba Lily. Jasné, odvetil Mark. A hneď sa zošmykol ponad veľrybu Lily. Trochu ho nadvihla a vyrazili na cestu snov. Pod vodou. Lily, to je ale paráda. Už dlho som si takto skvelo nezajazdil. Do smrti ti budem vďačný. Wow, hurá. Ja mám konečne nejakého parťáka, povedala veľryba Lily. A tak si spolu zjazdili po celom mori a Mark bol opäť šťastný, že nemusí trčať iba na jednom mieste. Bláznili sa spolu s veľrybou celý deň a keď už sa zotmelo, odviezla ho naspäť na miesto, kde sa spoznali. A sme doma, Mark. Tam tadadá. Nech sa ti páči. Lily, ďakujem ti. To bola bombastická jazda. Tešilo ma, Mark. Nič sa neboj. Môžem po teba prísť, kedy budeš chcieť. Naozaj? Ďakujem, kamarádka moja, ďakujem. Tak